Označovať text budete vo Worde, naozaj veľmi často. Preto som túto lekciu dal hneď na začiatok. V podstate všetko vo Worde sa robí tak, že najprv označíte to s čím chcete pracovať, napríklad text alebo obrázok alebo nejaký objekt a potom s tým ďalej môžete pracovať, napríklad zmeniť farbu, zmeniť písmo a podobne. Existuje množstvo spôsobov, ako označovať, poviem vám úprimne, ani ja určite úplne všetky nepoznám. Nejdem vám ukazovať ani všetky tie, čo poznám, aby som vás bytočne neplietol, pretože niektoré sa ťažko pamätajú. Tie, čo vám ukážem, by vám všetkým mali stačiť. Keď prejdete po text, môžete ťahať myšou a označí sa vám určitá časť textu. Označovať takto môžete písmená, celé slova, vety, odseky, alebo aj celý text. Keď kliknete na nejaké miesto v texte, prenesie sa vám tam kurzor. Ak potrebujete označiť slovo, stačí nám dvakrát kliknúť myšou. Keď kliknete trikrát, označí sa vám celý odsek. Takže ešte raz. Klikáme raz pre označenie miesta, dvakrát pre celé slovo a trikrát pre celý odsek. Raz, dva, 3. Keď podržíte CTRL a kliknete raz, označí sa vám celá veta. Ak potrebujete označiť jeden celý riadok, pozor nie vetu, ale riadok, prejdite myšou vľavo hneď vedľa textu, kurzor myši sa otočí do opačnej strany a stačí už len raz kliknúť. Ak potrebujete viacej riadkov naraz, stačí chytiť a potiahnuť myšou. To by boli riadky. Ak máte niečo označené, odznačiť si to môžete veľmi jednoducho a to tak, že kliknete myšou niekde do textu. Označená časť sa vám odznačí a kurzor písania sa vám nastaví tam, kam ste klikli. Ak potrebujete označiť časti, ktoré sú od seba oddelené, stačí, keď pritom budete držať klávesu Ctrl. Takže potrebujem označiť napríklad toto slovo, túto časť a tento celý odsek. Nechcem predbiehať, ale teraz keď mám text označený, môžeme napríklad na karte domov zmeniť písmo na červené týmto tlačidlom. Na všetkom, čo som mal označené, sa zmenia farba textu, ale mohol by som zmeniť napríklad písmo alebo nastaviť tam nejaké pozadie a podobne. Označovať budete proste vo Worde veľmi často. Ak označujete dlhšiu časť textu, takže ťaháte myšou smerom nadol môže sa vám ľahko stať, že preklznete tam, kam ste nechceli a musíte sa vrácať späť. Možno jednoduchšie je nastaviť si kurzor na začiatok dokumentu, preskrovať koliečko myši nadol, teraz podržíme klávesu Shift a klikneme na koniec toho, čo potrebujeme označiť. Označí sa mi všetko medzi týmito dvoma bodmi. Klávesu Shift veľmi radi používajú napríklad programátori. Máme niekde náš kurzor, a keď podržíme Shift, môžete sa šípkami na klávesnici presúvať inde a zároveň tým označujete text. Držím Shift a dám šípku vpravo, naopak šípka vľavo, šípka dole a šípka hore. Označovať môžete aj v tvare štvorca, lepšie povedané štvoruholníka. Stačí pritom podržať klávesu Alt a ťahať jednoducho myšou toto sa využíva napríklad, ak potrebujete označiť nejaký stĺpec textu po okraji, aby ste zmenili farbu, napríklad ak robíte nejaký leták alebo nejakú grafiku, iným spôsobom by ste takýto stĺpec nevedeli označiť. Alebo ak chcete v strede textu vytvoriť obložník a zmeniť nejaké vlastnosti tohto textu a podobne. Ak potrebujete označiť celý text v dokumente, asi najlepšie je použiť klávesovú skratku Ctrl a A ako Adam. Kdekoľvek v texte sa nachádzate, Ctrl a A vám označí všetko a môžete zmeniť napríklad veľkosť písma v celom dokumente. To sa však naučím až neskôr, takže nemusíte sa bať. Celý dokument sa dá označiť ešte aj na karte domov. Tu na samom konci tlačidlo Vybrať a Vybrať všetko. Možno ste si už všimli, že kurzor myši sa zmenil zo šípky na paličku, pokiaľ sa myš nachádza na strane. Keď vyberieme, že chceme vybrať objekty, kurzor zostane stále ako šípka. To slúži na vyberanie obrázkov, screenshotov, klipartov, grafov a ďalších objektov, ktoré môžeme mať na strane. Napríklad tento obrázok sa nachádza na pozadí, čiže za textom. Klasicky by sa mi teda tento obrázok nedal označiť, pretože myš by mi označovala samotný text. Mám však zvolené vyberanie objektov, takže si obrázok môžem označiť a ako vidíte, vysvietil sa mi. Teraz však už nefunguje aj označovanie textu, takže nezabudnite si to na konci vypnúť. Môžete opäť kliknúť na Vybrať objekty alebo môžete stlačiť aj klávesu Escape, tá vás vráti opäť do normálneho režimu. Vybrať môžete text aj s podobným formátovaním, opäť je to veľmi jednoduché. Chcem napríklad označiť všetok takýto červený text v dokumente. Nastavím si kurzor niekde do stredu červeného textu a zvolím si možnosť vybrať text s podobným formátovaním. Označí sa mi všetok červený text v celom dokumente a teraz by sa mohol zmeniť farbu napríklad na zelenú, ak by som to potreboval. To by bolo k označovaniu asi všetko, bolo toho naozaj veľa. Je dosť možné, že ste si všetko prvýkrát nezapamätali. Najlepšie sa označovanie naučíte keď si budete sami skúšať a využívať ho v praxi. Počasie sa skúste vrátiť ku tejto kapitole a osviešte si, čo ste pozabúdali a pomaličky sa stanete guru v označovaní. Označovanie sa dá využiť nielen vo Worde, ale veľmi podobne to funguje aj v PowerPointe, Outlooku, Exceli alebo aj v iných rozličných programoch. Aj keď sa vám táto kapitola nemusí teraz dať ako veľmi podstatná, až neskôr v ďalších kapitolách uvidíte, aká veľká sila je v správnom označovaní.